Čakám na ňu a využijem to. No. Tak, Andrejko, a neustupuj mu. Štavujem ho spred mnou. A zadný hák tam, Andrejko. Andrejko, ten zadný hák. Hore ruky. Necúvaj mu, Andrejko. To je ono. Tak ty zujde. To je ono, Andrejko. Padajú mu tie ruky. Otravujem ho, otravujem. To je ono. Pohnem, ideš. Nerob hlúposti, poďme, hore ruky. Drž to tam, boxuj normálne. Bez rohu. Polovica kola za nami, Andrejko. Bez rohu. Hádem to, hore ruky, poďme. Púlem a stoj vyštartuj. Vyštartuj z uhybu. Z uhybu štartuj. Poďme, hore ruky. Poď, on sa vybije. Púlem, vyštartujem, nestoj tam, nečakaj. Taktizujem. Poďme. To je ono, tak, pekne, Andrejko. Predná a zadný. Andrejko, predný hák, zadná rovna. To je ono. Brek! Brek! 50 sekúnd do konca. Poďme, Lukáš, poďme. To je ono. To je ono. Poďme, znova. To je ono. Na predná. Funguj. Funguj. Andrejko, predná, zadný zbíja. Výborne. Výborne, Andrejko. Záver kola. Záver kola. Ojo. Poďme. Poďme, tornádo. Tak, výborne, Andrejko. Stop. Nenehaj sa tým tlačiť. Ty si bystý. Ojo. Tak. Výborne, Andrejko. Stojom. Tak, pekne s tým predným hákom. Otravujem ho stále, to je ono. Ideš. To je ono, Andrej zadný tam už má byť. Poďme. Idem, To je ono. poďme. Zadný hák, to je ono. Poďme, svoje si hľadí. Svoje si robíš. Nás za svojím ide. To je ono, Andrej, vidíš, ten predný hák tam prechádza. Uvolite nohy, pracuj na nich, nešpičky, vyťahujte údery, tak a z toho štartu, nestoj na mieste. Nečakaj na ňo, otváram sa, otváram a zatváram, poďme. Tak, Pred rohu, to je ono. Výborne, to už je mimo. robíš na ňo, poďme. Tak, a znova, idem, hľadám, hýbem hlavou, hľadám cesty, robím cesty. Poďme. Znova, udrem to, tak, udrem to. No, hej. Odskoč a udri, poďme, odskoč, udri. Poď. Nevyčakuj. Padajú mu tie ruky, čo som ti hovoril. Poďme, hore ruky, poďme. Predná, zadný hák. Tak, robím. Hore ruky, to je nič. To je ono. Poďme, idem. Tak. Pozor, Andrejko, noc. Znova. Výborne. Stop. Nezápas. Nevítaj s ním. Andrejko, minúta do konca. Andrej, poďme. Poďme, zastaň, drop bude. Drobuj to, hľadá. Davaj. Hore, Lukáš. Poďme. Zadný, Andrejko. Už tam mal byť zadný, padajú mu tie ruky. To je ono.
Tak, to je ono, pred na zadný zdvíjak, výborne. Pekne to prechádza. Mám hlavu hore, poďme, idem, ruky, dávaj. Tak, znova, prebíjam. 30 sekúnd, 30. Tak, to je nič, to je ono. To je ono. To je! Krásne. Poďme. Záver, Andrej, poďme záver. Tak, výborne. Stop! To je ono! Tak! Sústredení! To je ono! Andrej, poďme! To je ono! Poďme ruky, vyberovo, idem, čakám na štarte. Začínaj! To je nič. Poďme. Nečakám, začni. 30 sekúnd za nami. To je ono, Andrej. Krásne. Tak, výborne. A držím si. To je ono, stále bodujem. Poďme, Lukáš, poďme. Poďme, Andrej! Poďme! Rozjebo! Pomaluky, necúvaj! Bojujú, presto. Tak, bodujem si. Strieľaj to! To je ono. Zastavujeme to Poďme, preto. celuj, Výborne. výkonou! Poďme, Pekne. uderi! Ten zadný zdvíjak vychádza. Minúta za nami. Keď poďme, postavme kolo, ideš. To je ono. Znova! Andrej, ten spodok cíti. Výborne. Poďme, Lukáš. Poďme, Lukáš, bojuj! Pozor, Andrej. To je nič. Tak, znova! Poďme! Tak, poďme! Lukáš, poď! Andrej, poďme! Tak, znova! Poď! Výborne. Nechytím to. Dávaj! To je ono. Tak. Dávaj, Výborne. Padaj mu tie ruky. Krásne. Poďme! Stále boduje. Tak, pekne! Znova! To cítil na tú hlavu, poďme! Minúta do konca necelá. Dávaj, Lukáš, dávaj! Funguj! Tak, to je všetko bylo. Poďme, tak, Poď, a vrátime. Poďme! To je ono. Andrej, to 30 do konca. 30 do konca. Vyššie bije, vyššie. To je ono, Hore ruky, to je ono. Pekne. To je ono. Záber, Lukáš, poďme! Záver. Poďme! To je ono. Ešte, a zaďal. Stop! Poďme na vyhodnotenie. 3-0 červený roh, Andrej Morálek! Wow! Ten chalan to zase zvládol.